pri novom dieli o vynálezoch. Dneska som vyrobil výherný automat. Vnútri sú Kinder vajíčka z normálnych, čo sa kupujú. A vnútri v nich sú ceny, nejaké cukriky, tie mini hračky, čo vám bývajú. No a princíp je na tom, že tu je normálna špajdľa a na nej mám bagrovú lyžicu. Vlastne som si vyrobil. A teraz si to musíme ešte prihydiť a musíme dostať vajíčko, keď ho uchopíme, tak musí spadnúť do tejto diery a tu nám vypadne. Ja som už samozrejme nejaké vyhral, tak si vytiahnem. A vnútri by mali byť nejaké ceny. Ak chceme hrať v noci, nie je to vôbec žiadny problém. Máme tu dve LED diody pripojené na 9V batériu. Pripomínam do série. Takto môžeme hrať aj v noci. V dnešnom dieli si ukážeme mini pištoľ, ktorá vystrieľava gumičky. V výrobe tejto pištoli potrebujeme akurát trochu dreva, nejakú tú splinku, čím uchytíme motorček, baterku. Pripomínam, že ten motorček, čo má vnútri, musí byť pripojený na prevodovku, aby sa točilo vystrieľavačko pomalšie, ale za to intenzívnejšie. Ten motorček, čo mám, som na nich si navliekol zo pár gumičiek. No, ja som si tu dal maximálne gumičiek, čo sa tu dá. A pripojili sme si k druhému konci. Toto musí byť trošku stupňovité, aby sa gumičky pri zrážke hneď nezastavili, ale vystrelili do hora. A teraz prejdeme k samotnému testovaniu zbraní. Vystrieľame teda dosť ďaleko. Približne. Tieto gumičky sú navlečené na klinci a klinec, keď ide dole, tak sa musí zavrtávať a v tom prípade nepustí. A na tom princípe funguje aj samotné odpaľovanie. Hriadielka sa točí a keď dojde gumička až na vrch, tak vypáli. Gumičky sa točia smerom hore a preto sa odpaľujú.